Dovidenia, ide nám ďalší auto, je to Cadillac Coupe de Ville. Na trať. Počujete nadúpadný škaredý motor, ktorý trhá všetko aj právo okolo cesty. Šťastnú cestu a go! A to. Šťastnú cestu, dovidenia v Topoľčanoch. No a vítame u nás medzi nami nášho nestora súťaží, týchto všelijakých. Je jeden spoluautorov týchto súťaží, pán inžinier Skála, ktorého veľmi rád vidíme.